Ahojte. Dnes je 5. deň mojej životnej premeny alebo premeny života, v ktorej skutočne chcem nájsť spôsob, ako žiť a nie len prežívať alebo dožívať. Prvý dôvod som vám spomínal predvčerom. Je to, že váha cez 130 kg mi fyzicky sťažuje fungovanie. Druhý dôvod som vám spomínal včera, a to, že váha cez 130 kg mi sťažuje socializáciu, stretávanie sa a aktivity, v ktorých sa stretávam s ľuďmi. A teraz tretí dôvod. Tretí dôvod je, že tá cesta, ktorú som nastúpil predtým, cesta prejedania sa a cesta minimálneho pohybu, cesta takmer neprítomného režimu. A vlastne ten môj spôsob života, ktorý som doteraz viedol, je progresívne deštruktívny. Keď to poviem tak na plné ústa, je to forma sebevraždy. Pomalej, postupnej, nenápadnej, ale istej a definitívnej. Prejesť sa na smrť. Prinieslo mi to istú formu úľavy, keď som sa v minulosti k tomuto rozhodol. A áno, bolo to vedomé rozhodnutie. A istá forma úľavy sa aj dostavila. Tá sa občas dostavuje, keď sa človek rozhodne, že chce ukončiť svoj život. Je to tak, že táto cesta je formou sebevraždy. A preto som sa rozhodol zmeniť svoj život. Pretože ak na nej budem ešte 2, 3, 4 roky pokračovať, ten výsledok bude nevratný. Potrebujem k tomu podporu a vašu pomoc. Ale idem do toho.